Zápas myslím, že mal dobrú úroveň. Emócie tam boli veľké a myslím, že to malo náboj play-off. Tomu, čo by som viac dodal. Zbytočné chyby, ktoré sme vytvorili v obrane. Dostali sme lacné góly, ktorých sme sa mohli vyvarovať a mohol byť zápas pre nás lepší. Čo si poviete v kabíne? V kabíne zlepšiť hru dozadu a viacej strieľať a dávať góly.